Hlboko pod povrchom našej planéty existuje iný svet. Svet chodieb, oceľových dverí a tajných miestností, kam nesvieti slnko a kam sa nikdy nedostane bežný človek. Svet, ktorý svetové veľmoci budujú už celé 10 ročia. Miesta, kde ukrývajú svoje najväčšie tajomstvá, zbrane, zásoby, ale aj celé podzemné mestá, ktoré by mali prežiť koniec civilizácie. Tento svet nevidí ani to najlepšie satelitné oko. A všetko má jediný cieľ – byť pripravený na deň, keď sa svet hore zrúti. Víta vás kanál Za hranicami, tam, kde odhaľujeme skryté súvislosti, mocenské hry a konflikty, ktoré formujú náš svet. Posledné mesiace sledujeme vojny na Blízkom východe či v Európe. Svet počul o tuneloch Hamasu v Gaze, o tajných bunkroch Severnej Kórey, ale to sú iba drobnosti. Skutočné podzemné impériá patria najväčším mocnosťam sveta, Spojeným štátom, Rusku a Číne, a sú oveľa rozsiahlejšie a desivejšie, než si väčšina ľudí dokáže predstaviť. Niektorí analytici hovoria, že v ďalšej vojne nebude rozhodovať len počet tankov a lietadiel, ale aj to, kto má hĺbšie a odolnejšie podzemie. Rusko, krajina, kde pod zemou existuje druhý štát. Kremel chápe, že sila impéria nespočíva len v tankoch, raketách či rope, ale aj v tom, čo je ukryté hlboko pod skalou. Začalo to už počas druhej svetovej vojny, keď Stalin prikázal budovať úkryty pre vládu a velenie. Po vojne Sovieti projekt rozšírili. Hovorí sa o legendárnom Metro 2, tajnej sieti tunelov pod Moskvou. Podľa niektorých odhadov ide o stovky kilometrov chodieb. Vedú z Kremľa k letisku Vnukovo do vojenských veliteľstiev či bunkrov vzdialených desiatky kilometrov od mesta. Existujú svedectvá bývalých dôstojníkov KGB, ktorí tvrdia, že v moskovskom metre sú skryté vchody do Metro 2. Bežný cestujúci netuší, že za nenápadnými dverami vo vagóne sa začína úplne iný svet. Pod Uralom stojí jeden z najväčších projektov ruského podzemia. Hora Jamantau. Američania ju sledovali od 90. rokov. Z vesmíru videli kamióny, ktoré denne odvážali tony vyťaženého kameňa. Nikto presne nevie, čo je vnútri. Rusi tvrdili, že je to baňa, ale správy CIA hovoria, že ide o komplex schopný ubytovať 10 000 ľudí na celé mesiace. V Jamantau vraj existujú sklady jadrových zbraní, rezervy zlata, tajné archívy, dokonca miestnosti vybavené klimatizáciou a zdvojenou filtráciou vzduchu, aby odolali aj biologickým útokom. Na Sibíri a ďalekom východe Rusko vybudovalo siete podzemných skladov pre raketové systémy Topol a Jars. Každý z týchto skladov má niekoľko vrstiev oceľových dverí. Sú odolné voči jadrovému výbuchu a dokonca EMP impulzu, ktorý by vyradil elektroniku. Existujú legendy o špeciálnych vlakoch, ktoré vozia rakety cez podzemné tunely. Tieto vlaky sú vyzbrojené raketami, schopnými niesť jadrové hlavice. Ruské ozbrojené sily ich môžu presúvať tajne. Američania nikdy presne nevedia, kde sa nachádzajú. Kaliningrad je ďalšia kľúčová lokalita. Rusi tam vybudovali rozsiahle podzemné veliteľské centrá. Podľa analytikov môžu z týchto bunkrov riadiť operácie v Baltskom mori alebo raketové údery na Európu. Najnovšie správy hovoria, že Rusi budujú aj bunkre v Arktíde, na polostrove Kola, kde kotvia strategické ponorky Severnej flotily, tam, kde sa začína Severný ľadový oceán. Rusi investujú miliardy rubľov, aj keď ich ekonomika krvácala sankciami, pretože Kremel verí, že ak padne povrch, impérium musí žiť ďalej, pod zemou. Čína, najtajnejší majster podzemného sveta. Prvé veľké podzemné komplexy začala budovať ešte v 60. rokoch, keď sa bála útoku od Sovietskeho zväzu alebo USA. Pod Pekingom vybudovali bunkre pre 6 miliónov ľudí. Dnes v týchto tuneloch žijú chudobní robotníci. Časti pod vládou však ostali tajné a pripravené na vojnu. Vznikol pojem Veľký podzemný múr Číny, sieť tunelov, ktorá podľa niektorých odhadov meria až 5000 kilometrov. Americkí analytici tvrdia, že tieto tunely ukrývajú rakety DF-21, DF-26 alebo DF-41 s jadrovými hlavicami. Čínske tunely sú také komplikované, že nikto nevie, kde presne sa nachádzajú hlavice. Satelity môžu sledovať len vchody, ale nie vnútorné dispozície. Miestami sú tunely hlboké viac než 1 kilometr. V provincii Hebei sú tunely, ktoré ukrývajú balistické rakety. Sú vytesané do tvrdých skál, odolajú jadrovým úderom. Vo vnútri sú servisné miestnosti, palivové sklady a miestnosti na prípravu rakiet na odpálenie. Čína však buduje aj podzemné letiská. V provincii Guizhou existujú tunely, kde sa ukrývajú stíhačky J-20. Tieto lietadlá môžu vyletieť priamo z horského tunela. Oceľové dvere sa za nimi zatvoria a všetko zostáva tajné.
Na hraniciach s Indiou má Čína tunely, ktoré umožňujú skrytý presun vojsk. Tunely sú široké až 10 metrov. Môžu nimi prechádzať tanky aj raketomety. Sú vybavené filtračnými systémami proti chemickým zbraňam. Američania priznali, že kvôli týmto tunelom nemajú presné odhady o počte čínskych jadrových hlavíc. Tunely sú najväčšia čínska zbraň. USA. Spojené štáty sú majstrom podzemného inžinierstva. Už počas studenej vojny investovali miliardy dolárov, aby mali skryté miesta, odkiaľ môžu riadiť štát, aj keby Washington zmizol z mapy. Najznámejší je Cheyenne Mountain Complex v Colorade. 600 metrov pod žulou sa ukrýva gigantický labyrint chodieb a miestností. Sály sú na obrovských pružinách, aby tlmili otrasy jadrového úderu. Vo vnútri sú operačné strediská NORADu, ktorý sleduje každý objekt, čo letí nad Severnou Amerikou. V čase najväčšieho napätia, počas studenej vojny, tam 24 hodín denne sedeli dôstojníci pripravení v priebehu sekúnd vydať varovanie pred jadrovým útokom. Menej známy, ale možno ešte rozsiahlejší, je Raven Rock Mountain Complex. Ľudia mu hovoria Pentagon číslo 2, vytesaný do hory na hranici Pensylvánie a Marylandu. Obsahuje viac než 600 miestností, serverovne, vlastnú nemocnicu, jedálne a ubytovanie pre tisíce ľudí. Raven Rock je miesto, kam sa má presunúť velenie armády, keby Pentagon utrpel ničivý útok. Mount Weather vo Virgínii je ďalšie tajomné meno. Počas útokov 11. septembra tam údajne odviezli viacerých amerických politických lídrov. Sú tam zasadacie miestnosti pripravené na vyhlásenie stanného práva, izby s núdzovým zásobovaním a dokonca zoznam kontinuity vlády, teda ľudí, ktorí by viedli krajinu, ak by prezident a kongres padli. Pod Bielým domom sa tiahnu únikové tunely. Podľa svedectiev tam existujú koridory, ktoré vedú na vojenské základne za mestom. A pod Kapitolom v kongrese premáva malé metro, ktoré spája jednotlivé budovy. Niektorí tvrdia, že existujú tajné miestnosti, kde sú uložené jadrové kódy. USA majú stovky podzemných síl pre rakety Minuteman. Každé silo je obložené hrubými betónovými stenami a uzavreté titánovými dverami, ktoré majú odolať priamému zásahu. Raketa dokáže štartovať už pár minút po príkaze. Tieto základne tvoria jadro americkej stratégie odstrašenia. Americká armáda však stavia nové bunkre aj dnes. Existujú projekty, ktoré majú chrániť veliteľské centrá pred hypersonickými útokmi, ktoré sú tak rýchle, že sa nedajú zachytiť bežnou obranou. Analytici tvrdia, že USA investujú aj do bunkrov, ktoré majú vysokú odolnosť voči kybernetickým útokom, pretože vojna dnes nie je len fyzická, odohráva sa aj v dátach. Video o pár sekúnd pokračuje. Chcem vás len rýchlo poprosiť o odber a like. Hneď ideme ďalej. Severná Kórea. A teraz Severná Kórea. Zem, kde realita končí a začínajú legendy. Kórejský polostrov je prešpikovaný tunelmi. Južná Kórea objavila počas 70. a 80. rokov niekoľko tunelov, ktoré viedli z územia severu až pár kilometrov od Soulu. Tunely boli vysoké aj 3 metre, dostatočne veľké, aby nimi prešli vojaci a dokonca aj malé vozidlá. Severná Kórea má pod Pchjongjangom rozsiahlu sieť bunkrov. Podľa únikov satelitných snímok sa tam nachádza veliteľské centrum, schopné odolať jadrovému útoku. Sú tam šachty, ktoré ústia na vojenské letisko Sunan, odkiaľ môže štartovať vedenie krajiny. Špekuluje sa, že Kim Jong-un má pripravené najmenej 3 rôzne bunkre na prípad úteku. Niektoré tunely údajne vedú až k pobrežiu, kde sú pripravené ponorky. Okrem vojenských bunkrov má KLDR množstvo tunelov vybudovaných v horách. V niektorých sú ukryté raketomety, v iných celé dielne na výrobu balistických rakiet. Podzemné priestory slúžia aj na úschovu chemických či biologických zbraní. V prípade vojny by severokorejské velenie mohlo zostať skryté celé týždne. Bunkre majú vlastnú ventiláciu, zásoby potravín a vody. Preto je útok na severokorejský režim mimoriadne riskantný. Nikdy nikto presne nevie, kde sa Kim nachádza. Záver. Dnes už vieme, že svetové veľmoci nebojujú len na mori, vo vzduchu či v kyberpriestore, ale aj v hĺbkach pod našimi nohami.
Ďakujeme, že ste boli s nami na kanáli Za hranicami. Sledujte nás ďalej, aby vám neušli príbehy a súvislosti, ktoré hýbu svetom. Nezabudnite dať odber a like. Vidíme sa na budúce.